Ahojte, aj dnes mám pre vás prichystané malé okienko kritického myslenia a vlastne takto si môžete overiť, že či ten váš život je život v zmysle, alebo je to ten skutočný život, kedy vnímate seba, kedy vnímate a počúvate seba a nechávate sa tým viesť. Alebo vás riadi mysel a vlastne ako to teda je. No, existuje úplne jednoduché pravidlo. Ak skutočne žiješ život, že sa cítiš uvoľnený, uvoľnená, spokojná a keď prichádzajú tvoje rôzne životné situácie, tak sa k ním vieš postaviť. Možno sú nepríjemné, možno ich nechceš vidieť, povieš si, že zase, OK, ale vstanieš a ideš, ostávaš v strede. Nerobíš z toho ani tragédiu, ani proste sa brutálne z toho netešíš, keď je to niečo pozitívne, ale stále ostávaš v strede. Neznamená, že neprejavíš radosť, že si nepodskočíš, ale opäť sa vrátiš do svojho stredu a tam to všetko uchovávaš. Takže toto je jedna z takých vecí, že vieš, že žiješ svoj život, že žiješ seba autenticky, skutočne. V zásade si zdravý alebo zdravá, nemáš problémy s tým, že by si na niečom lipla, neutekáš pred problémami, pred výzvami a zároveň ani netlačíš na život. Môžeš to vnímať, že taká je tvoja myseľ, že chce utekať od vecí, alebo chce byť už niekde inde, než práve teraz je. To sú také základné veci. No a to je tak okrajovo, ale zároveň úplne v zásade takto to nejako je. A na margo tejto témy zase také okienko, vhľad, kde zase v nejakej skupine, kde sú ženy, chcem vám ukázať, ako vyzerá myslenie, kedy žijeme v hlave a vlastne takýto život je taký, kedy nie sme šťastní. Nemôžeme byť šťastní, uvoľnení, spokojní, zdraví. Nemáme vtedy vzťahy skutočné, naplňujúce so sebou, s partnerom, s inými ľuďmi, pretože nás ovláda myseľ. A veríme, že to, čo povie myseľ, to, čo povie spoločnosť, to, čo povedal svet, že takto to je, a my tomu veríme, no, takže nie sme šťastní. Tak prečítam takú časť. Otázka jednej ženy znela: ahojte, sestričky, čo ste mzdárky, personalistky? Oplatí sa robiť kurz na to? Je to dobrá investícia? No. Z môjho pohľadu je to super investícia. Super, lebo mzdárky sú stále vítané, potrebné, robia náročnú a dôležitú koncentrovanú prácu. Mám niekoľko takýchto kolegyň, týmto ich pozdravujem. Evku, Maťku, Milku, Líviu, moje bývalé kolegynky. A poznám ich prácu a viem, aká je. Aj dôležitá, aj náročná, keď je práve to obdobie, kedy sa mzdy robia. Je to presná práca, človek sa nemôže pomýliť. Ale v prvom rade tá práca človeka musí baviť. Potrebuje sa v tej práci cítiť doma, že to je to, čo miluje, čo robí rád. A to neznamená, že tie dni nie sú niekedy náročné a že človek by s tým praštil. To príde. Alebo dozriem človek do toho bodu, kedy si povie, a stačí, idem teraz robiť niečo iné. Alebo to vyváži niečím. Robí túto časť a potom pečie torty, ako Milka. Však. Alebo jednoducho to nejako vyváži. Ideš maľovať, ideš si zatancovať a robíš niečo kreatívne. Samozrejme, sme v dobe, kedy sa všetko premieňa a umelá inteligencia a stroje nahrádzajú kopec ľudskej práce.
Na jednej strane je to dobré, pretože takto máme konečne my ľudia priestor na to, čo skutočne človek tu prišiel žiť. A to je to spojenie so sebou, ktorým je láska, radosť, tie medziľudské vzťahy tu, ako také. No, takže na jednej strane je dobré, že tu máme dobu, ktorá sa premieňa. Na druhej strane sú tu strachy, že ľudia prídu o peniaze a čo budú robiť, ako sa budú živiť, čím sa budú živiť, z čoho budú žiť. Ale toto je otázka, ktorá siaha ďalej. Je dôležité nájsť a nachádzať to svoje. Lebo ak sa napojíme na srdce, na seba, ak sa vnímame, ak mu dôverujeme, ak dôverujeme tomu životu, tak nás neskutočne vedie k tomu, čo nás teší, čo nás naplňa naozaj tým živým životom. A tí, čo to už robíte, tak viete. A vtedy nepracujete 8 hodín a nie 8 hodín na silu, ale neviete sa veľakrát zastaviť vo svojej práci, pretože vás tak baví, teší, naplňa a dáva vám zmysel. Poznám to sama, potrebujem sa tiež krotiť, ovládať, spomaľovať, aby som len nepracovala, alebo som schopná niekedy pracovať aj 18 hodín denne. A mojou výzvou je upokojiť sa, stíšiť sa a ísť do rovnováhy. Zacvičiť si, ísť sa prejsť a napapať sa, pretože ma baví pracovať. Takže toto sú napríklad moje výzvy. A veľmi rada sa stíšim, veľmi rada si zacvičím, lebo ostáva potom som v tele a to je nádherné, keďže moja práca je najmä mentálna. A milujem byť v tele, lebo vtedy cítim seba, vtedy cítim ten život. A dokonca aj pri tej mentálnej práci sa dá, aj som napojená na seba, lebo bez toho by to nešlo. A je to krásne, je to vyživujúce, je to zmysluplné, naplňajúce, obohacujúce druhých ľudí a zároveň to obohacuje mňa. A preto ma to baví, teší, naplňa a preto odporúčam všetkým ľuďom, aby skutočne išli za tým, čo hovorí ich vnútorný hlas. Krok po kroku, deň po dni, po troške. Niekedy s väčšou odvahou, niekedy urobiť ten väčší krok, výjsť do neznáma, do naozaj neznámej zóny, urobiť tie kroky. Lebo ak to neurobíme, tak nespoznáme skutočný život, ktorý tu pre nás je. Ten živý, plný radosti, spokojnosti. No, tak. Ja neverím, že je to jednoduché. Chce to odvahu. Ale bez odvahy to nejde. Tak. Potom sú tu také veci, keď niekto napíše, že sú to ezobludy. Napríklad taká odpoveď tam bola, ja si na ňu kliknem. Tak, odpoveď aj bola tej konkrétnej ženy, ktorá je anonym. A keby aj nebola anonym, tak by som nespomínala aj meno, ani skupinu nespomínam. Takže moja odpoveď bola, je to tvoja vášeň, alebo hľadáš odpovede v hlave. Čo naozaj miluješ? Nechaj sa tým viesť. Odpoveď ženy bola, zaujal ma traktor na pláži. No, odpoveď ženy bola, čo milujem, mi neuživí deti, bohužiaľ. A na to odpovedám, kto to povedal. Túto otázku dávam veľmi často a viem, prečo ju kladiem, pretože sú to pasce mysle. Takže kto to povedal? Odpoveď, nemám rada tieto ezo reči, ale ďakujem. Tak. Takže ezo reči to môžu pre niekoho byť a je to v poriadku. Ak je napríklad aj pre teba také niečo, že ezo reč toto, tak je to tiež v poriadku, ak si spokojná a šťastná a žiješ taký život vyvážený, spokojný, naplnený a
proste zdravá, spokojná, v úžasnom vzťahu a tak ďalej. Tak. A väčšinou však takéto vety prichádzajú od ľudí, ktorí spokojní nie sú. Ezoreči hovoria ľudia vlastne, ktorí nie sú spokojní v živote. Život za mňa tiež nie je život. Pre mňa je dôležité, aby to duchovno bolo aplikované do praxe. No a na konci tohto sebarozvojového okienka ešte taká jedna veta, ktorú povedala iná pani. Iná pani povedala na to, čo som napísala ja. Nevychádza mi pravidlo, že nechaj sa viesť, potom to vyjde. Môže, nemusí. A tak ďalej, a tak ďalej. A končí to, lebo za mňa táto mantra presne takýto záver podvedome podkladá. Nedarí sa ti, tak to potom určite nerobíš dobre, alebo klameš samu seba, že to je tvoje obľúbené. Proste chaos. Jedno cez druhé, z môjho pohľadu, hej. Dôležitá je tam tá veta. Nechaj sa viesť, potom to vyjde. Prečítam teraz, čo som ja napísala. Je to tvoja vášeň, alebo hľadáš odpovede v hlave. Čo naozaj miluješ? Nechaj sa tým viesť. A ešte raz tá veta od konkrétnej tejto žienky. Nechaj sa viesť, potom to vyjde. Takže táto mantra. A keď si všimneš, opäť znova niekto napísal niečo, čo sám interpretoval. Je to interpretácia tej ženy, pretože takú vetu som tam nenapísala, nič také som nepovedala, ale táto žena vkladá do mojich úst niečo, čo som nepovedala. A vlastne to je takéto obviňovanie druhých ľudí. No a budem opätovne znova a znova vás, milí ľudkovia, viesť k tomu, aby ste si toto začali uvedomovať. Keď niekto niečo nepovedal, keď to nehovorí, aby ste nevkladali druhým ľuďom do úst, čo nepovedali. Dobre? Lebo bez toho sa táto spoločnosť nezmení. Bez toho sa môžeš ťažovať, že politici, štát, ľudia. Nie. Ty. A keď niečo počuješ, môžeš sa spýtať alebo napísať cez seba. Vnímam to takto, chápem to správne a hovoriť o sebe. Alebo napísať tvojej správe, tvojim slovám som porozumela takto, že. A ja mám priestor napísať nie, hovorím toto a chcem tým povedať toto. Pretože no inak to nejde. A ak máš k tomuto nejakú otázku, ak ti niečo není jasné, že ako to robiť, alebo ako si všímať, že vkladáš druhým ľuďom do úst slová, ktoré nepovedali, tak sa pýtaj. Je to veľmi, veľmi dôležité pre tvoj život, pre náš spoločný život, pre túto spoločnosť, aby sa nám žilo dobre. Krásny deň. Ahojte.